Ahojte, ja som Lenka a v dnešnom videu sme si pre vás pripravili interview, ktoré sme uskutočnili v rámci týždňa finančnej gramotnosti. Ide o súťaž Global Money Week, ktorá je usporiadaná Národnou bankou Slovenska a OECD. Ahojte, ja som Lukáš. Oslovili sme naše žiačky, ktoré sa súťaže zúčastnili. Myšlienkou súťaže bol nájsť produkt, ktorý nielen šetrí životné prostredie, ale aj naše vrecká. Tieto produkty sú oveľa lacnejšie ako produkty v kamennom obchode. Vítame Vanesku z 2. A Kiarku a Vanesku z 5. C a môžeme ísť asi na to. No jasne, poďme na to. Takže babi, ako ste sa dozvedeli o tejto súťaži a prečo ste sa vlastne rozhodli súťažiť? Tak o tejto súťaži sme sa dozvedeli vďaka vyučujúcim a voliteľným predmetom. A do súťaže sme sa zapojili, pretože nás zaujala výzva nájsť produkt, ktorý by našim zákazníkom ušetril peniaze. S akým produktom ste sa zúčastnili súťaže? Môžete nám ho trošku opísať? Tak ja s Kiarou sme sa zúčastnili súťaže s projektom EcoOrchid, čo je ekologický substrát pre orchidé. Substrát sa skladá z ekologických a recyklovateľných materiálov, konkrétne teda zo zvyškov kávy, zo škorice a z vysušených banánových šupiek. A ja som sa zapojila do súťaže so službou, ktorá tvorí kapsulové šatníky prostredníctvom second handov a pre zákazníkov dokážem vytvoriť kapsulový šatník na mieru, ktorý mu šetrí peniaze aj čas. Tak nás by ešte zaujímalo, ako sa vašim zákazníkom podarilo prostredníctvom vašich produktov ušetriť. Tak ako sme spomenuli, na výrobu nášho produktu využívame odpadový materiál, ktorý recyklujeme. A rovnako aj našim zákazníkom ponúkame recyklované vrecko, ktoré keď vložíme do kvetu, nevzniká žiaden odpad. Keďže ja na tvorbu kapsulových šatníkov využívam služby second handov, ktoré sú výrazne nenáročnejšie na financie oproti bežným obchodom, šetrí to peniaze. Aj vám sa niekedy podarilo ušetriť? Mali ste z toho radosť? Tak máme pre vás výzvu. Zapojte sa aj vy s vašim nápadom, ktorý už aj vám ušetril peniaze. Vaše nápady posielajte na Instagram školského parlamentu. Tešíme sa!